Prosím vás, nesedel tu pred chvíľou taký tmavý chalan. Mala som sa s ním stretnúť o pol, ale musela som ešte otcovi pomôcť v obchode. Co? Nepamätám si, ale len táto geriatria. Pod 54 hodiny nikto nebol. Musíme sa porozprávať. Ja skapem Danice ma nového nabijáka. Si hovorila, že nie si na starší. No tak toto, keď Danica ukážeme v škole, tak si vybavená. Ale ja ho ani nepoznám, nič s tým nemám. Ale čo mi to robíš, Dani? Teraz prečo otáčaš? Veď sa máme radi, plánujeme spolu budúcnosť. Ešte teraz pred chvíľkou sme sa o tom rozprávali. Danica, prečo Danica, to robíš Ujovi? Ste debili! Však ale, veď ale dejde! Perfektné. Super ste to zahrali. Jak profi. 30 rokov prvý milovník v ochotníckom súbore, to zanechá nejaké stopy, čo pali. To je vidieť. No a čo, máte nahraté všetko, čo ste chceli? Jasné, jasné, jasné. Čo sme dlžili? Ale nechajte tak, chalani, ja som za každú srandu aj toto zvali. No. A naopak, vy ste ma vrátili do študentských čias, takže ja som vám dlžný. Tak pivečku a borovičku. Pivečku a borovička, môže byť, ale pozývate vy, hej? Aj tu to prepali ho. Žamboch, vstúpaj k baru. Aj pre Uja pali ho. 4 borovičky a 4 piva vás poprosím. A 18 už bolo?